Ak je tu táto grafika, znamená to, že sme ready. Vyzerá to tak, že áno. Poďme na to. Lukáš Dekiš, The Czech Nightmare, prípadne Kat Poliakov, tak ho volajú v Polsku, keďže každý zápas, ktorý tam dostal, tak každý vyťazil. Nebezpečný to človek pre akéhokoľvek oponenta. Za ním už teda tie opasky, ako som povedal, trojnásobný šampión WBC, aby ste tomu rozumeli. Vy si v rámci organizácie musíte prejsť určitým počtom kvalifikácií, aby ste dostali do tých najvyšších poschodí. Máš tam opasok Baltic Sea, ako si teraz videl, máš interkontinentálny opasok, dnes je to opasok WBA Baltic. A ak ten opasok získať, môže sa posunúť ďalej a môže si nárokovať na vyššiu a vyššiu pozíciu. Svet boxu je troška náročnejší, pretože v ňom funguje veľa manažerov, veľa boxerov. Je to troška iný svet ako napríklad v MMA alebo možno v iných športoch. Lukáš Dekiš je naozaj frajer, že do tohto zápasu išiel, pretože v boxe sa tá kariéra postupne a veľmi pečlivo formuje pre každého z borcov. Každý manažer rozmýšľa, tohto supera ti dám, lebo ti môže toto sedieť tak. Nesmiem spraviť chybu. Ak máš čistý štít. Áno. Naopak White Gypsy už za sebou jednu prehru má. K tomu 8 víťazstiev, ale prichádza nástup od rytmu, sa poďme si to užiť spoločne s White Gypsy. Čo iné čakať ako práve cigánsky sen, ktorý tu dnes bude v podaní Patrika Rytmusa Vrbovského. A už toto je veľká frajerina. Mať za sebou Patrika na nástupe, ktorý tak legendárnu pesničku, ako je práve Cigánsky sen, zarepuje. Je to určite taký ego boost, tak trošku. Je to určite dodať sebavedomie do zápasu. A priatelia, poviem vám úprimne, z môjho uhla pohľadu je to momentálne teraz extrémne prísne. Lepší výraz preto nemám a nenašiel som, pretože tu už sa cítim ako keby tu mal zápas Floyd Mayweather. Patrik, ďakujeme veľmi pekne. My si ideme vyhlásiť zápas, na ktorý všetci čakáme. Dámy a páni, keďže ide o prestížny titulový súboj a zápas, v ktorom sa stretnú nielen dva borci, ale aj dve krajiny, vypočujme si prosím hymny oboch krajín Českej republiky a Slovenska. A všichni se postavíme a povinně. Stojíme všichni? Pozor!
Češi sednout, Slováci nástup. Pozor! Dámy a páni, sněm, ale oni tu v té hale mají jinou atmosféru. Zápas boxe na 8x3 minúty o prestížny WBA Baltic opasok a opasok Pro OG od Fight Night Challenge do 66,7 kg. Na začiatok mi dovolte predstaviť vám rozhodcov. Ringovým rozhodcom bude Grzegorz Holenda. Ďalej bodovými rozhodcami Krištofer Bubak, Pavel Kišak, Pavel Kvardini, supervisor Kinga Lukašik od Federácie WBA. V tomto momente mi dovolte predstaviť vám oba rohy. Modrý zastupuje zverejnec RK Boxing pod trénermi Romanom Kohoutkom, Patrikom Pólim, v rohu i Viktor Materlan a Lukáš Toborek. Má 177 cm, 29 rokov, oficiálna váha 66,3 kg. Na konte medzi amatérmi 110 výhier, medzi profíkmi 17 zápasov, 17 triumfov. Je štvornásobný majster Českej republiky, dvakrát medzinárodný profi majster Česka, trikrát WBC champ, trikrát majster Polska a svetová 29-ka. Jeho meno je Lukáš The Czech Nightmare Dekiš. Zkušený frézi, to bude muset krásná podívaná teď. Červený roh zastupuje zverenec Tips Boxing London pod trénerom Markom Tipsom. Má 178 cm, oficiálna váha 66,3 kg a 24 rokov. Skóre 8 triumfov, 6 KO, 1 prehra. A jeho meno je Christian White Gypsy Daniel. Osem kôl, dve hymny. 8 kol. Toto sme tu ešte nemali. Toto sme tu ešte nemali. Hej. Ja budem vykričaný, že na dva roky podľa mňa dneska. Veľmi dobre ináč. By som vôbec nebol povedal, že v tebe je tento hlas. Áno? Wow. No. Ďakujem ti krásne. Za nič. No teraz čo sa bude diať, kamarát v prvom kole, že strašné veci podľa mňa. Ale 8 kôl treba upozorniť na to, že tých 8 kôl to fakt nie je málo. A tam si treba vedieť rozložiť tie sily. A môže to pokojne tých 8 kôl aj byť. Ono z toho môže byť, že pokojne ťukanka, bam, ale White Gypsy a jeho rýchlosť, takisto Tekiš a jeho rýchlosť. Tu už to vidno. No, Už to vidno. to proste máš oči. Dekiš sa nedošiel hrať. Mimochodom, Dekiš ukončuje väčšinu zápasov v prvom kole, v druhom, treťom. On to neťahá úplne ďaleko. Dobrá práca od White Gypsyho. Už sa bude počítať každý jeden. Dobrý úder, dobrý pohyb. Ja sa stíham akože to spracovávať a tak spamätávať 3 sekundy približne potom, ako niekto vôbec vyhodí úder, lebo to sú... Lukáš Dekiš, aby som bol úplne
terminologicky presný. Tesne pred týmto zápasom ešte absolvoval jeden súboj, v ktorom zvíťazil. Upravovali sme jeho skóre teda. Porazil Jorge Moju, ktorý mal skóre 15 výhier, 8 prehier. Predtým neporázaného Dominika Prchala. Je to veľký frajer. KO úspešnosť 33% na strane Dekiša v jeho zápasoch. To je pekné percento. No, tak na druhej strane samozrejme je White Gypsy o mnoho rýchlejšie ukončujúcim borcom svojich súperov. Na konte má 6 výhier. No a ten jeho posledný zápas v decembri 23. sa neskončil úspechom a ten absolútne záverečný, takže White Gypsy sa môže teraz samozrejme naladiť, ak sa bavíme o tom boxerskom protisvete, pretože my vieme, že White Gypsy porazil Josefa Murina, ale to sa vnímalo ako exibičný zápas, nešiel do rankingov. No, Dekiš troška začína ukazovať to svoje majstrovstvo. Vidíš tam Je rýchlosť. veľmi aktívny, no. No. White Gypsy fantasticky zareagoval. A dobrá exekúcia. Toto bol krásny prehľad v tej situácii na strane White Gypsyho. To sú tukanice, to je naozaj veľká škola boxu. A Gypsy tam povoluje. Dekiš trafil dobre. Bol tam spodok, píšu. ktorý určite cítil. Spodky píšu. Daniel. Už teraz píšu tie spodky. Pravím, ono niekedy to naozaj až nevidno. Tak je to rýchlo, že to niekedy až nevidno, preto môže niekoho prekvapiť. Že po údere príde nejaká komplikácia, ale bol tam a v spomalenom zábere to budeme vidieť. No zatiaľ veľmi dobrá práca od obidvoch borcov, ale za mňa jemne lepšie Lukáš Dekiš v tomto kole. Aj tie spotky, aj to prejavenie toho, že to cítil White Gypsy, sme tam zacítili. Bol tam aj jeden moment, neviem, či sa ho dočkáme teraz v preview, ale bol tam jeden moment, kedy dokonca White Gypsy trošku, tu je. Tak sme sa ho dočkali. Trošku zatancoval. Takže že je pravidlo, že nikdy nehovor striačovi, čo chceš, lebo on už to má strihnuté. Ďakujem. Ďalšia skúsenosť, ktorú si týmto odnášam. Chalani z vozu mi poďakovali teraz, že dobre, Robči, ďakujeme ti. Robčo. Veľmi dobrá práca, ale hovorím ti, že zatiaľ za mňa Dekiš to prvé kolo. Ale je to na 8 kôl, bude rozhodovať aj to srdiečko možno. No, ak sa tam dostaneme, samozrejme áno. Víš aj tie rukavice, že rozdiel oproti tým, ktorý sa boxuje vo Fight Night Challenge a týmto menším desiatkám. White Gypsy si dokonca dovoluje robiť aj opičky na Dekiša. Wow, a veľmi tvrdé rány od Dekiša, veľmi tvrdé. Je až neuveriteľné, ako dokáže byť tvrdý ten boj zblízka, kde človek nemá až takú možno razanciu, alebo možnosť si ten úder pripraviť, ale títo chalani ho vyhadzujú ako strelivo. Je to váha do 67 kg. A zblízka, naozaj, keď tuto naživo vidíš ten úder, tak ho počuješ, cítiš ho. Ja ho nechcem cítiť asi radšej. Fúha. No Dekiš to zatiaľ preberá, naozaj, ten zápas. Ale White Gypsy stále dobre pracuje, snaží sa rozpohybovať ten súboj. To trafil aj White Gypsy, ale okamžite Dekiš vracia. Tak. Má veľký prehľad u Gypsyho o úderoch. Mám trošku pocit, ako by White Gypsy začal premýšľať teraz. Možno nad tým, aký recept pripraví na Dekiša. Aby možno odvrátil túto mincu, ktorá teraz momentálne je otočená, tak trošičku proti nemu.
Naháňa Dekiš zatiaľ White Gypsyho v týchto momentoch. Ale Gypsyho útok netreba v žiadnom prípade podceňovať. Stále tam vie vystreliť extrémnu ranu. Krásne. Veľmi pekná prestrelka teraz, divoká, rýchla. Či by som chcel upozorniť fanúšikov, že stále môžete tipovať za Tiger zápas večera na fnc.live.sk. Zahlasujte za svoj súboj. Ak to bude práve ten zápas, za ktorý zahlasujete, môžete získať zásobu Tigerov na 3 mesiace. A to sa oplatí. Je to tak, prvé počítanie bude na svete. Určite bude. Mám taký pocit, že White Gypsy mal chvíľu aj taký chicken dance. Ale už vyzerá byť pevne na nohách. Nie po kole, že pre Gypsyho. Trošku saveol tento gong, ktorý sme práve teraz počuli a zatiaľ dve kola, dvakrát pre Dekiša. To počítanie je úplne jasné. určite áno. A tu môžeme vidieť ináč vo veľa momentoch, kde naozaj ten White Gypsy má krásny prehľad niekedy v tých situáciách a to sa mi veľmi páči, no toto bola situácia, keď ten prehľad trošku strátil, ale páči sa mi, že obaja majú ako keby tú silnú stránku niekde inde a krásne sa to tu stretáva. Áno, ale zatiaľ Dekiš je naozaj ten level vyššie v tomto zápase. Vidíme to aj pri tom prehľade, aj pri tej rýchlosti. White Gypsy sa snaží držať ten krok z 29. sveta. Dámy a páni, to je top úroveň. Choďte do Mexika, choďte do Ruska, hoci kam, Dekiš by tam mal patriť medzi najlepších na svete. Dekišovi tam nalievajú zadarmo. A Dekiš má zatiaľ pohodu. Keď sa aj podrieš do výrazu obidvoch borcov, tak vidíš, ako sa Dekiš zatiaľ stále drží koncentrovane v tom istom móde ako na začiatku. A pak White Gypsy hľadá ten recept a spôsob, ako sa cez to dostať. Ale ako sme videli aj v zápase Bandio Čemeza pri tom prvom stretnutí, že box nie je futbal. Vo futbale, keď prehrávaš 0-3, nemôžeš to otočiť jedným gólom, ale tu môžeš. Ale teraz znova White Gypsy tancuje. Je v problémoch. Spodok. Dekiš ide veľmi tvrdo za svojím cieľom. Už sme v treťom kole. Keď sa ľudia báli, že to bude veľa tých 8 kôl, tak ja som v treťom a stále mám pocit, že som v prvom. Áno. Úplne nás to nasycuje a ďalšia prehra od Dekiša. Dekiš to preberá. Zatiaľ v tomto zápase už v treťom kole to smrdí ukončení. Minúta 45 do konca tohto kola. White Gypsy už bol raz počítaný. Neuveriteľné, Dekiš miestami naozaj pôsobí, ako by bol v prvom kole. Na ňom sa teda až tak ten proces toho zápasu nepodpisuje. Až tak viditeľne a krásne. Opäť ľavý, tam prešiel. Toto je koniec, kámo. Vyzerá to tak. Toto je koniec zápasu. Ešte rozhodca sa snaží mu dať šancu, tak teraz dostal White Gypsy ďalšiu príležitosť, ale Dekiš má veľa času, ešte minútu. A to Dekiš pôjde jasne po ukončení. Ak nedýchate tak ako ja, tak iba som chcel povedať, že nie ste v tom sami. White Gypsy stále drží, stále je na nohách. Potrebuje toto kolo prežiť. 45 sekúnd do konca tretieho kola. Ale toto musí, Gypsy to musí skrátiť. Chalani si ešte tam vymenili aj slovnú bitku trošku.
včera. Je tam koniec. Priateľ Lukáš Dekiš stojí na páskach ringu a užíva si víťazstvo, ktoré mu zaslúžene patrí. A ja sám ešte nedokážem úplne spracovať a predýchať to, čo sme práve videli, pretože Fight Night Challenge opäť prinieslo nielen teda ku vám na obrazovky, ale aj do štadiónu Andreja Nepelu svetovú úroveň bojových športov. A Lukáš Dekiš mi teraz ukázal gesto, ktorým ja si dal najavo, že on je tu král. A ja samozrejme musím súhlasiť. Až som sa ho trošku zľakol. Neuveriteľný fight, neuveriteľné momenty. Pre White Gypsy určite aj veľké poučenie a škola. Pretože tu tak trošku mu Dekiš podal. A toto môže Christiana Daniela posunúť dopredu. No môže jednoznačne táto skúsenosť Christiana Daniela buď posunúť, motivovať, alebo teda niečo naučiť. Takéto má možnosti. Nič iné už z tohto nevystáva. V každom prípade mi asi všetci dáte za pravdu, že tento zápas bol jeden z najkvalitnejších zápasov, aké sme kedy mohli vôbec v organizáciách bojových športov na Slovensku vidieť. A preto Fight Night Challenge patrí obrovská aj vďaka, ak teda sa môžem vo vašom mene poďakovať, a zároveň aj veľký shoutout, že niečo takéto dokážu urobiť. Aj napriek tomu, že išlo pred zápas večera, tak keby sa teraz event skončil, tak si myslím, že nikto by nebol nespokojný, pretože toto malo určite prvky a emócie hlavného zápasu večera, ktorý nás ale ešte len čaká. Dlho som nevidel tak kvalitný box. Tento zápas samozrejme vyhodnotiť. Perfektný. A roztlieskať halu ešte raz. Dámy a páni, poznáme výsledok v treťom kole po 2 minútach a 48 sekundách víťazí na TKO a stále neporazený borec ostáva Lukáš The Czech Nightmare Dekiš. Opasok šampióna WBA odozdáva Kinga Lukášik, šampiónovi aktuálne za organizáciu WBA. A opasok Super OG od Fight Night Challenge odozdáva šampiónovi Matúš Mečár, spoluzakladateľ organizácie Fight Night Challenge. Aktuálne sledujete šampióna WBA Baltic a Pro OG. Ešte jeden obrovský potlesk pre Lukáša Dekiša, Typo Zarena. Čakáme ešte na fotky pre WBA, ktoré obletia